Vkročila si nenápadne do parkov a záhrad, do ulíc mesta, milá jesene. Nedbala si na to, že sa nám ešte nechcelo lúčiť s letom. Po ňom predsa prichádza tvoj čas. Stráca sa hýrivá paleta letných farieb. Ty maluješ prírodu svojimi farbami. Ale predsa nám dávaš dosť príležitostí na radosť. Aj vtedy, keď deťom berieš ich letné radovánky. Keď si nám už zobrala horúce slnce a hnedosť z našich tiel, predsa nám prinášaš svoje čará. Ožívajú zrkadlá ľadových plôch, aby sa tu snúbilo leto so zimou. Vchádzaš do výkladov, keď predtým si už ako každý rok rozvoňala bratislavské ulice a nárožia varenou kukuricou a pečenými gaštanmi. Táto vôňa už patrí k nášmu mestu, ale najmä tebe, jeseň. Vietor a chlad nás núti vyhľadávať teplejšie miesta na odpočinok. Lavičky na nábreží Dunaja vymieňame za sedadlá kín a divadiel. A práve preto treba vzácne dni babieho leta využiť do poslednej chvíľky. Nevedno, či si s nami nezažartuješ, lebo je v tvojich silách šibnúť takým čarovným prútikom, čo ako v rozprávke zahalí naše mesto zaliaté skúpimi lúčmi slnka do strieborného hávu prvých zimných mrazov.